Po 10. krát sa na mestskom štadióne rozhorí olympijský oheň, aby si škôlkári zo Serede a z okolitých obcí zmerali svoje sily v športových disciplínach. Takže už po 10. krát sa stretávame so škôlkármi zo Serede a z okolia na 10. ročníku škôlkarskej olympiády. Je to festival detí, alebo organizuje sa to ako festival detí a mládeže olympijský. Po 2. krát nám pomáha aj občianske združenie Zober loptu a nie drogy. Týmto by som chcela poďakovať všetkým, ktorí to zabezpečujú a predovšetkým pánovi Damianovi Exnerovi, s ktorým sa nám veľmi dobre spolupracuje a zabezpečil pre všetkých účastníkov trička, aby mali rovnaké dresy škôlky. Pripravili sme zase 5 disciplín, pre škôlky sú pripravené nejaké športové náradia ako ocenenia, nejaké drobnosti. Každá škôlka za každú disciplínu dostane diplom a na záver samozrejme každý účastník zlatú olympijskú medailu. Niekoľko minút otvoríme spolu s pánom prednostom tieto krásne olympijské hry našich škôlkárov. Slniečko nám svieti, štadión plný detí, športové úspechy nás čakajú. Nič krajšieho sa nemohlo dnes stať v Seredi. Nie, toto je moja jediná akcia, na ktorú chodím veľmi rád, lebo spolu so Silviou toto, respektíve už Silvia viacej to organizuje ako ja. To je radosť. Sledujem si to zároveň aj športové talenty v Serede. A je mi smutno, že všetky tieto mimo seredské škôlky sú lepšie pripravené po fyzickej stránke. A sledujem, či sa to náhodou už raz neotočí, že tie naše mestské sú tak dobre kondične pripravené ako tieto z prímestských oblastí, respektíve z tých dedín. Ako som rád medzi deťmi, čo vám mám povedať. Sám mám svoje vlastné deti, 20 rokov som robil s deckami, trénoval, takže som tu niekedy, ako by som povedal, že som utekol som od tej úradníckej práci medzi tú robotu, ktorú som začínal a ktorú som tu robil v Seredi. Zdravím vás srdečne, veľkáči, zástupcovia, reprezentanti svojich škôlok, pedagogický dozor, organizátori, všetci ste vítaní. Slniečko máme nad hlavou a štadión plný detí, čo viac si môžeme želať. Výčiť olympijské zástavy. Statočne súťaži ďakujem. Poprosím pretekárov z materskej škôlky z Pustých sadov. 11. miesto, materská škôlka Šintava, materská škôlka Pata. Materská škôlka Komenského A. Materská škôlka Murgašová. Zoberajte.
Jedné miesto, materská škôlka. Pánli ho zo srede. Tu si zoberte mašku. No, daj, ja to tam vyklom teraz zoberiem. Gratulujem. Piaté miesto, materská škôlka Zemianske sady. Materská škôlka Podzámska. A prechádzame k stupňu víťazov. Na treťom mieste a pomyslenú bronzovú medailu. Druhé miesto, strieborná medaila, materská škôlka Vlčkovce. V prvej súťažnej disciplíne sa stáva materská škôlka Pažitná. Super. A kto vyhral? Sered vyhrala, konečne my vyhrávame. No, dnes. A dobre. Každý si jeden balíček dobre. Ďau.
Zemianske, čauko. Ahojte, tu je cukrové látky, my umete kýba tu nám. Ďal druhé miesto. Tuto poprosím všetkých, ktorých som menovala, odovzdávať, aby odovzdávali. Prosíme aj pani učiteľkám, samozrejme, že ich trénovali. Zlaté olympijské medaily a výborblesk pre Cukrovársku. Ideme ovečky s bačmi alebo s kúpkom a matkom. Pozor, pozor na vás. Prosím. Pretože nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Ako ďalší sú materská škola Fandliho. Poprosím Fandlihovci na štartovú čiast. A povzbudzujeme všetci do toho. Pre účastníkov 10. ročníka Škôlkarskej olympiády. Pripraví sa Komenský. A takisto aj pretekári z Komenského B dostávajú zlaté olympijské medaily. Ďalej sa pripraví materská škola. To je materská škôlka Murkašová. A posledná zákrutá, cieľová rovinka, už len kúsok a prvý pretekári v cieli. Pripraví sa. Výborné pretekárov už máme, alebo prichádzajú do cieľa. A takisto sú pre nich pripravené zlaté olympijské medaily. A takisto zlaté olympijské medaily. Výborné. Thank you all, but it's been no bed of roses.